Rád vás znova vidím, priatelia. Vítajte pri dnešnom videu. Dnes si povieme, ako začať prenajímať byt. No tak prvým krokom určite bude to, aby ste vôbec nejaký byt na prenajom mali. Pokiaľ ho nemáte, tak nemáme čo prenajímať. Takže pokiaľ budete mať nejaký byt na prenájom, tak základom je pripraviť ten byt do prenájmu. Vypratať, vymaľovať, zariadiť daný byt, lebo žiadny nájomca nechce ísť do prázdneho bytu, kde nie je zariadenie alebo práčka, respektíve možno tam príde, ale vás to znevýhodňuje, budete musieť nastaviť nižšiu cenu daného nájmu. Takže odporúčam zainvestovať do zariadenia a potom môžete pýtať aj vyššiu cenu za ten mesačný nájom. No následne je potrebné ten byt čo najkrajšie nafotiť za denného svetla, spraviť možno nejaké video a na daný inzerát potom odporúčam, dajte si na Facebook, na Marketplace, tam chodí veľmi veľa ľudí, dajte si to na bazu, že zatopujte, prípadne na Top Reality, na nehnuteľnosti, proste aby to videlo čo najviac ľudí. A keď vám následne nejaký nájomník alebo nejaký zájomca aj príde, určite si ho overte, ja to odporúčam, keď idete do nejakého nájomného vzťahu, kde bol doteraz, aký má príjem, z čoho to chce platiť, ako dlho chce byť vo vašom nájme, predídete tým nejakým problémom do budúcna, to určite odporúčam. A tým najkľúčovejším bodom pri tom nájme je nájomná zmluva. No a tu odporúčam, aby ste sa riadili zákonom o krátkodobom nájme z roku 2014, lebo môžete sa riadiť aj občianskym zákonníkom, ale ten zákon z roku 2014 je pre vás výhodnejší. A z akého dôvodu? No pokiaľ by ste, dajme tomu, mali neplatiča, alebo pokiaľ by boli s tým nájomníkom nejaké problémy, tak ten zákon z roku 2014 o krátkodobom nájme vám uľahčuje daného človeka vyhodiť z vášho bytu, keď to takto poviem nešťastne, a nemusíte mu hľadať nejaký náhradný nájom alebo nejaké náhradné ubytovanie. Takisto si v tej nájomnej zmluve aj veľmi jasne stanovte, koľko bude platba čistého nájmu, koľko bude platba za energie, kedy nájom začína, kedy končí, aký je platobný deň, za akých dôvodov môžete ten nájom ukončiť, pokiaľ by vám nezaplatil mesiac, 2 alebo 3. Tak to všetko tam určite do tej zmluvy zahrnite, to je najkľúčovejší bod, práve tá zmluva. No následne, keď sa tá nájomná zmluva podpíše, tak ide k peniazom, platí sa cash, znamená, že prvá časť tej platby je depozit, už ste to asi niekedy počuli, je to tzv. Úschova alebo depozit, väčšinou je to vo výške 1 alebo 2-mesačného nájmu a tie peniaze stoja u vás na vašom účte. Slúžia na to, že pokiaľ by ten nájomca rozbil vašu novú chladničku alebo rozbil nejakú novú telku, ktorú tam máte, tak vy máte právo z týchto peňazí nahradiť túto škodu. Ale on má zároveň povinnosť tie peniaze tam potom doplniť. No a zároveň tieto peniaze, ten depozit, sa ale na konci nájmu vracajú, pokiaľ na byte nebola nejaká žiadna škoda. Čiže vy si tam spravíte potom kontrolu, overíte to a pokiaľ tam bolo všetko OK, tak sa peniaze vracajú. No a následne prichádza v podstate k odovzdaniu bytu, čo odporúčam, čo robíme vždy aj my. My si v deň odovzdania toho bytu odfotíme všetky stavy meračov, to znamená teplá voda, studená voda, elektrina, plyn, stavy radiátorov a spíšeme to do protokolu a zároveň aj spíšeme, čo všetko v tom byte je. Aby vám na konci roka ten nájomca netvrdil, že tu žiadna telka nebola. Hej. Takže určite spíšte a zároveň si ten byt čo najdetailnejšie nafoťte, slúži to pre vás, vy musíte byť chránení. No a čo ešte odporúčam, to čo takisto robíme my minimálne 4 krát ročne počas toho nájomného vzťahu ten byt kontrolujeme. Všetko je to dohodnuté zmluvne, je to tam napísané, aké sú dátumy, prídeme, skontrolujeme byt, odfotíme si merače a riešime to. A na záver určite nezabudnite do konca nasledujúceho mesiaca, kedy sa nájom podpísal, prihlásiť sa na daňový úrad a získate tam daňové identifikačné číslo a na konci roka potom samozrejme platíte nejakú daň z príjmu. Ten nájom je trošku taká obsiahlejšia vec a ak by ste si nevedeli radiť, kľudne sa na nás obráťte, ale určite odporúčame prenajímať byt, získavať z toho nejaký príjem. V podstate je to váš pasívny príjem, ktorý vám vie potom pomôcť k nejakému vývoju. Takže na dnes asi toľko, priatelia, rád som vás videl, ahoj, pekný deň.